Správy televízie Severka. Tento víkend v Múzeu slovenskej dediny v Martine vyvrcholil program 34. ročníka turčianskych slávností folklóru. Organizátorom hlavným je Turčianske kultúrne stredisko v Martine v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a spoluorganizátori sú Slovenské národné múzeum, mesto Martina a občianske združenie Tuzluk. Slávnosti folklóru začali v priebehu týždňa s prievodnou aktivitou v Centre voľného času Kamarát v Martine koncertom detských solistov. V stredu program pokračoval hudobno-poetickým koncertom Súznenie. No už a včera sme už tu na Múzeu slovenskej dediny začali s takým prvým programom. Vystúpila ľudová hudba Javorové husle a po nej divadelné predstavenie s ľudovou tematikou. Aký pán, taký krám, len za staré handry dám. Kúpuj kačo, ak máš za čo. Treba mi za noc na plen, ja somu nechcem hľadať. Na tomto tradičnom folklórnom ľudovom podujatí vystúpilo v nedeľu zhruba 17 kolektívov. Sú to prevažne kolektívy z turčianskeho regiónu, pretože týmto podujatím sa snažíme podporiť ich činnosť, aby ostali aktívni, aby tie folklórne skupiny udržiavali svoju činnosť, zase detičky, detské folklórne súbory, aby ich to motivovalo k ďalšej práci. No a z detských folklórnych súborov tu vystúpi detský folklórny súbor Turiec, detský folklórny súbor Žabka, detský folklórny súbor Lúčik, detský folklórny súbor Kalužiar, to sú všetko súbory z turčianskeho regiónu. Z dospelých folklórna skupina Hrádok Bystrička, Sklabiňa, Šútovo, folklórny súbor Lisec Kriváň, ženská spievacká skupina Kamarátky a mnoho ďalších. Hosťom tohto ročných folklórnych slávností bol kolektív Vrbové prútie z Liptovského Mikuláša. Pre návštevníkov bola pripravená aj výstava úžitkového výtvarníctva, ukážky tradičnej výroby, jarmok tradičných remesiel, detské tvorivé dielne s ľudovou tématikou a výstava detských výtvarných prác Turiec maľovaný. Cieľom tohto podujatia je uchovávať naše tradície a zvyky. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.